Cyklotrasa medzi malými a veľkými levármi z roku 2021 je dobrým príkladom spojenia rekreačnej a dopravnej funkcie. Spája nielen obce medzi sebou, ale pokračuje až na železničnú stanicu Veľké Leváre, ktorá sa nachádza mimo zastavaného územia. Z nej je možné pokračovať vlakom do najbližších väčších miest, do Malaciek či do Bratislavy. Aj z najvzdialenejšieho konca Malých Levár je to na stanicu len niečo cez 5 kilometrov. Pred stanicou pribudlo parkovanie pre bicykle. Sú tu nové kryté dvojpodlažné stojany s výsuvnými koľajničkami na uloženie bicyklov. Okrem toho bola obnovená autobusová zastávka a celkovo skultivovaný predstaničný priestor. Pôvodný chodník zo stanice do dediny bol rozšírený a zrekonštruovaný. Cez Veľké Leváre vedie trasa po miestnych komunikáciách. Medzi Veľkými a Malými Levármi vznikla nová cestička pre chodcov a cyklistov v polohe pôvodnej poľnej cesty. Pribudlo aj nové osvetlenie. Podľa oficiálnych zdrojov má celá trasa dĺžku 3 km a 313 metrov. Z toho samostatná cestička od stanice do Veľkých Levár má približne 600 metrov, úsek medzi dedinami asi kilometer. Prejazd celou trasou od stanice až do centra Malých Levár trvá pokojným tempom asi 12 minút a je zachytený na pokračovaní tohto videa.